Je to čisto materiálový rozpočet, hej, nie je tam zaúčtovaná žiadna práca, čisto materiál, ktorý každú položku viem presne povedať, že kde čo sa dá kúpiť za toľko peňazí. A sú to ceny, ktoré sú vlastne normálne v obchodoch, hej. Nie sú to tie úplne najlacnejšie veci, sú to veci, ktoré by mali vydržať a ktoré by mali byť dobré. Ja by som navrhoval, keby tento bod Aurek bol zároveň v ďalšom zastupiteľstve a aby mesto rozhodlo, či sa bude zaoberať touto rekonstrukciou alebo nie. Zato som to rozdal, nech si to každý vezme domov, nech si to pozrie, sú tam položky všetko popísané. A myslím si, že to vyšlo veľmi dobre, lebo keď to spočítame do kopy obyvateľ budovy, tak je to bez DPH nejaký 51 tisíc eur. Je v tom rozpočte započítané nová strecha, zateplenie, plastové okná, všetky dvere nové, sanitánová, všetky podlahy nové, komplet zariadenie, postely, skrinky, svietidla, skrátka všetko, nová topolňa, nový